Je už oficiálne rozhodnuté, Patrick Kincel má meno svojho ďalšieho vyzývateľa a pred pár hodinami sme ho už spoznali aj my. Octagon oznámil, že uvidíme súboj Kincla s vlastom čepom o titul strednej váhy na koncoročnom Oktagone 51 Voutu aréne v Prahe. Už dlhšie sme vedeli, že je to jedna z variant, no a tou druhou bol Carlos Vemola, ktorý po svojej poslednej výhre vyzval práve Kincla na trilógiu a dá sa povedať, že toto bola pôvodne tá očakávaná možnosť, ktorej sa objektívne dávali väčšie šance. A ako sa na to pozrieme aj v tomto videu, aj Čepo a jeho tým vlastne v poslednom čase mali indície, že Kincl naozaj pôjde s Vemolom a oni budú iba v pozícii náhradníka. Veď aj samotný Carlos Vemola pôsobil na von priam presvedčenie, že rival napokon nebude mať na výber a chytí sa jeho hodenej rukavice. Aj v nedávnom rozhovore Carlos uviedol, že na neho sa stojí fronta a to on si vyberá súperov. Oznámenie trilógie dokonca označil za otázku času. Kincel zas od začiatku hovoril, že obe možnosti, ako Čepo, tak aj Vemola sú pre neho zaujímavé. Povedal, že to nevidí ako lepšiu a horšiu alternatívu, ale namiesto toho ako dva dobré zápasy. S Vemolom má samozrejme spoločnú históriu. Aj keď tohtoročná odveta nebola divácky atraktívna, završenie a rozseknutie ich trilógie by určite prilákalo veľkú pozornosť. Zároveň však avizoval, že v takom prípade by žiadalo od OKTAGONu aj vyššiu výplatu. Na druhú stranu je tu Vlasto Čepo, ktorý je vďaka svojmu štýlu obľúbený u fanúšikov a všetkých svojich 12 výhier ukončil pred limitom. A je to dvojka strednej váhy v rebríčku oktagonu Čepo rovnako ešte pred Vémolovým víťazstvom nad Langerom vyzval Kincla a jasne si povedal o titulovú šancu. V posledných dňoch sa uskutočnili finálne rokovania a v útorok o 18. oznámili výsledok. Kincla vs. Čepo. O titul 29.12. na poslednom podujatí OKTAGONu v roku 2023 v pražskej O2 aréne. Čo však stálo za týmto rozhodnutím? Teraz už máme k dispozícii aj prvé vyjadrenia z týmu ČEPA a je zaujímavé, že podľa ich slov už po poslednom turnaji v Bratislave a Karlosovom 7-sekundovom víťazstve vlastne so zápasom s Kinclom ani úplne nerátali. ČEPov manažér Marian Jakubík pre český eSport prezradil, že mali skôr iné indície. Očakávali, že Kincl pôjde s Vémolom o titul a oni budú ako náhradníci v nejakom inom súboji, potenciálne s egyptianom samým, s ktorým mal ísť Čepo už v Bratislave, no zranil sa. Nakoniec ale prišla ponuka na Kincla a tu samozrejme prijali. Po jednaní všetkých troch zúčastnených strán, čiže Kincel, Vemol a Octagon, si Kinsel vybral nás. Pozorný čitateľ si môže domyslieť, čo bolo dôvodom, ale k tomu sa vyjadrovať nechcem. Bol by som ešte spokojnejší, keby som nepoznal pozadie a keby si Kincel vybral vlasta na prvú dobrú. Takto popísal manažér Marian Jakubík práve pre eSport.cz. No a teraz už máme aj prvú reakciu Carlosa Vémolu, ktorý v rozhovore pre CNN Prima News prehlásil, že Kincl si podľa neho vybral tú jednoduchšiu cestu a je zvedavý na to, čo povedia Kinclovi jeho fanúžikovia, pretože jemu by to vraj silno vyčítali. A tiež prezradil svoj názor na to, kde sa to mohlo celé zaseknúť. Asi si povedal o nezmyselné peniaze, ktoré mu Octagon nedal. Na druhú stranu všetci máme nejakú zmluvu uviedol Vémola a my si teraz počkáme aj na reakciu Patrika Kinsla, ktorá by mohla prísť v stredu. Ako som spomínal, Kinsl už skôr priznal, že za prípadnú trilógiu by chcel určite dostať vyššie peniaze než to, čo má v zmluve. A tiež je tu druhý potenciálny problém a to váha a záruka, že Vémola by tú váhu naozaj urobil. Navyše, aj keď sa to nezdá, tak do podujatia už neostáva veľa času, len niečo vyše dva mesiace. Viac nám už ale prezradí pohľad samotného Patrika a rovnako aj Motérov organizácie. Každopádne dajte mi vedieť, čo hovoríte na nový oznámený zápas a správu, že trilógiu na teraz alebo možno už nikdy neuvidíme. A ak sa vám toto video páčilo a zaujímajú vás aj ďalšie novinky, zaujímavosti a fakty, tak určite hoďte odber na tento kanál, kde toho nájdete viac.